sa stalo skutočnosťou. Krásne ráno, priatelia. Nachádzam sa v obci Horná Poruba a dnes si dám taký rýchlo výstup tam na tú skalu a skalní turisti tu z okolia veľmi dobre vedia, že to nie je nič iné ako kopec s názvom Vápeč. A ja teda začínam v Hornej Porube, po Modrej sa dostanem až hore na Vápeč. Takže poďte do toho so mnou, priatelia. Hore by malo byť slniečko, pekne sa to trhá, takže verím, že si to užijeme. Dole v dedine vyhráva miestny rozhlas a v takejto atmoške ja začínam to krásny strmáčik, ktorý bude vlastne trvať celú cestu hore. Takéto prudko. Vápeč je súčasť Strážovských vrchov a má nejakých 955,5, niekde som našiel 956,5, tak si vyberte. Hore je kríž, taký skalnatý samotný vrch Vápeča. Posledný úsek je už taký lezecký, je tam aj jedna reťaz a dá sa to aj obísť. Tak teším sa na to. Bol som tu zatiaľ dvakrát a stále som mal pekný zážitok. A hlavne, čo ma teší, je, že konečne by som mal vidieť aj slnko, lebo v Trenčine sme už asi týždeň a pol nevideli slnko. Už to začína byť trošku poniekud depresívny. Inak ako sa máte, ako trávite január, je pomerne sichravý tu u nás v Trenčine. Ale tak vždy sa dá nájsť nejaká aktivita však, takže verím, že aj vy chodívate aj na bicykli, aj po svojich, aj do fitka. Lebo potom na jar sa vás opýta, že čo si robil v zime, a tam si nastavíme zrkadlo každý jeden, že? Je to také zľadové telo, sucho, vlhké, neviem. Treba si dávať pozor, skrátka, ako v zime. Ako v zime, tak i na zemi, na veky. Amen. Takže nad Hornou Porubou a poďme. Tak, poďme na to. Šmikľavka.
občerstvenie. A čurka. Čurka je teraz. Tak. Uha. No. Budem potrebovať obidve ruky. Taká hrubá inovač tu je popadaná. Sedlo palu. Kto pozerá moje videá, vie, že paluh je aj kúsok od Inovca. A ako to býva zvykom, tak tie kopce mávajú z nejakého dôvodu rovnaké názvy v rámci Slovenska. Inverzia je, zhora bude krásna, teším sa na to. Jo. Priatelia, sme tu. Sme tu a je to nádhera. Takže Vápeč 950. Zhodníme sa na 6. No a tamto je ten Mordor, v ktorom žijeme už vravím týždeň a pol. Nie sa slniečko ukázať. No super, super. Nie je to ďaleko z Hornej Poruby tento výstup. Hore to je, ja neviem, či sú to koľko, 103-4 km. 5 max. Takže nemusíte byť nejako extra zdatný. Je to síce stále do kopca, ale úplne v pohode sa to dá. Je krásna viditeľnosť dnes.
tuto ešte také blízke kopce, čo sú, tak je Homolka, Hoľazne, paráda. Tam ďalke by mohol byť Inovec. Vidím tam 2 stožiare hore. No, tak za tú drinu toho stojí, keď si takto vymáknete krásnu inverziu a vychutnávate si to. Je to aj takáto jaskyňa. Keď to zapálil sviečku, vidíte. Potom tuto kúsok vlastne pod tou hlavnou skalou, ktorá je hore, tak je takýto. Pozrieme, či sa tu dostaneme. No áno, ide už odtiaľto, hej. Ale takú pomocku. Takto. To je ten vlastne východ hore z druhej strany k tomu krížu. A tuto pod tým je ešte takýto spotik. Tam je schránka, kde môžete teda napísať nejaký odkaz. Plus ešte takýto výhľad. Dole je horná poruba. Tam niekde mám auto. Takže vidíte, je to kúsok, nie je to ďaleko. Proste len treba vybehnúť hore. A nie je to zase ani tak veľa výškových, pretože tá horná poruba sama o sebe už je v vyššej nadmorskej výške, takže ja už si presne nepamätám, koľko to vychádza, ale počítam okolo 500. Výškových to bude, viac nie. Tuto sa teraz trošku to trápim dole viac. Tu pôjdeme poriti občas, ale nevadí. Aj to sú zimné výbehy. A už som to tu opakovane hovoril niekoľkokrát, trénujete si stabilitu, hľadanie tej správnej stopy a v podstate to robíte aj na bicykli, takže je dobré mať dobrý odhad a voliť tie správne stopy, aby ste váš trip absolvovali bezpečne. No, zase som sa vykydal, tu by nebol výlet bez toho, aby som nedrysol. A našťastie som to nejako ustal. No, tuto je pekný relax na tejto lavičke, že? S takýmto výhľadom. Myslím, že môže byť. Jojo. To takéto môžeme. No a rútim sa dole, hej, no samozrejme, lebo však ja padám len keď je dole, no. OK, sú aj výnimky. Jeden z mojich najzáhadnejších pádov sa udial na bicykli, sa udial pri šlapaní hore. Ale ja mám asi tú výhodu, že ja som dlhé roky hrával hokej a som naučený padať, lebo tak tam ste padli proste x krát za zápas alebo za tréning a človek si na to potom vybuduje nejaký taký grif, že ako padať najlepšie bez toho, aby sa poranil. A ako zocelilo ma to určite to odtiaľ. On si priniesol veľký benefit. Odolnosť voči pádom, hej. Čiže človek vie, ako má dať ruky, ako má dať nohy, ako si chrániť hlavu.
ako skrátka spádnuť tak, aby sa nedolámal, no. Aj takéto situation zažívam. No, klub slovenských turistov sa tu pekne o to postaral. Naspäť som sa zošuchol po červenej, hore som išiel po modrej, tam v jednom bode sa oni stretávajú. A takže naspäť idem po červenej. Nech to mám trošku variabilnejšie, nech je ten okruh, nech spraví okruh teda, nech to nie iba hore a dole. Ešte som medzičasom teda dvakrát sa tak šmykol, že raz som telefonoval pri tom, už bolo úplne skvelé. Však prečo by som nezastal, hej, a nevybavil si telefón, ale nie, však no frajer si ide. Však on to dá po ľade dole s jednou rukou. Teda v ruke telefóna, tak ma šmyklo. No a potom tesne za tým znova. Jaj. A to sú také šmyky, že ja automaticky robím taký ako keby protipohyb a to vám celé telo až vám tak trhne, aspoň teda mne tak až trhne tým telom. Ach no, sranda. A to už po takejto zvážnici sa zošuchnem do hornej porúby na vrch dediny a niekde v strede mám auto. Nikde ani nohy. Dnes je piatok ráno. Už je nejakých, ja neviem koľko, 9 hodín po 9, už je pol 10 asi. Takže nejako skoro ráno dneska nešiel, lebo mal ešte nejakú povinnosť predtým, ale tak či tak ani nohy nikde. A nejakú rekapituláciu si dáme potom z auta. Priatelia, no som dole v aute, všeho všudy nejakých 7,2 km, takže ako som hovoril, nie je to veľa, je to pomerne krátka trasa. S neustálým teda stúpaním hore, prevýšenie bude, ja si už to presne nepamätám, okolo 500-600 metrov, dadujem viac, nie. No a užil som si to, nikde ani nohy, hore bol krásny výhľad, bola inverzia, takže určite to stálo za to. Dole, no, šmykľavo, pády, ale to patrí k tomu, takže je to všetko ako má byť, priatelia. Ak sa vám takýto content páči, určite dajte odber, like, napíšte kam chodíte, čo robíte, ako sa máte. No a ja si idem dať teraz nejaké tie gumené ečka a došuchcem sa domov. Priatelia, mávajte sa krásne a nezabúdajte všetko robiť s dušou. Ahoj.